Ahoj, akého máš krásneho psíka? Ako sa o ňoho staráte teraz v týchto horúčavách? Dobrý deň, viete čo? Minulé leto nám skolabovala za tepla a skončila na veteríne. Ja som sa o ňu veľmi bála, pretože zvieratka na úpal môžu aj zomrieť. Joj, to ma mrzí. A čo robíte teraz inak? No, teraz to robíme takto. Prechádzky iba ráno a večer. Pozor na horúci asfalt, môžu si popáliť labky. Nestačí len voda, ale ako u ľudí, tak aj u zvieratiek treba dbať na dobrú stravu. A nikdy nenechávame Lily v aute ani na 5 minút. A to odkiaľ všetko vieš? Ty si nejaká psia záchranárka? S mamou sme to našli na hlidačky.sk. Je tam super článok o tom, ako sa starať o zvieratka v lete. Dokonca aj príznaky takého úpalu. Určite si ho prečítate aj vy, teta. Tak to si ma dnes naozaj naučila viac než celý internet. Ďakujem ti krásne. Maj sa! V poriadku, dovidenia.